detskej školy Zlatníky. Hoci som ešte malinka, predsa som dobrá gazdinka. Upratujem stiera, preberám hra. Varím Kristínke, mojej malej sestričke. Sypem sereninku a potom jesam trosilinky. Melie, máčik, na bušti i na koláč. Vítaj. Tajnka, vítaj. Nech sa páči ma. Tenka, točia. Prečiem kúko blíže kraja, ani chvíľu nedáhaj. A to vám tiež hovorím, že nikdy nemáš predsím. 3, 4, Bari,